poprosím pána Horváta. Nech sa páči, ktorý sa možno viacej predstaví sám, ale je v pozícii hlavného architekta mesta Trnavy. Na tejto pozícii je asi 2,5 roka. A keď sme diskutovali o tom, že čo má byť vidno po jeho realizovanej práci, tak povedal, že užívateľsky príjemné prostredie v meste Trnava pre všetky vekové generácie. A v tých ďalších veciach ma určite doplníte. Nech sa páči. Tak pekne pozdravujem. Ako už bolo povedané, mám funkciu takú skrátenú, alebo skrátenie hlavný architekt mesta, díky moc, mesta Trnava. Je to troška možno iné ako v Bratislave, alebo ako v iných mestách. Viacej exekutívy ako určite ako tá funkcia v Bratislave, a je to vedúci odboru, ktorý má pod sebou od architektov, dopravákov, zeleň a aj technickú infraštruktúru a samotnú správu zelene, takže tá funkcia je naozaj komplexná. V niečom je to nevýhoda, že človek sa musí vedieť orientovať vo viacerých veciach, ale na druhej strane je to strašne dobré na flexibilitu a na to, čo dokážeme urobiť v takomto malom meste s takým malým tímom. A to je práve tá flexibilita a to, že sme pokope na jednom oddelení a vieme veľmi rýchlo reagovať na veci a vieme veľmi dobre spolupracovať. Takže ja by som vám teraz chcel možno, že v krátkej prezentácii povedať, že prečo možno Trnava je vnímaná, alebo dúfame teda, že je vnímaná tak, ale asi to tak aj je, že má ten drive, ktorý možno nie je úplne štandardný na Slovensku v rámci progresívnych riešení, či už v rámci cyklodopravy, ale celkovo v rámci prístupu ku mestotvorbe. Je to hlavne preto, že čakajte sekundu, kde sme? Kde mám výmač? Čakajte, on je, šípka je a slajdy nejdu. Môžem aj šípkami tu? Áno, dobre. Môžem aj túto šípkami, to je v pohode. Trnava je 65-tisícové mesto, plus samozrejme nejakí návštevníci, študenti, je aj študentské mesto, takže máme niečo navyše. Máme veľmi dobre založené mesto okolo centrálnej mestskej zóny s opevnením. Výhodu nám to naozaj dáva, že je kompaktné a máme veľmi dobré podmienky na to, aby sme, a o čom aj možno, že budem troška hovoriť, aby sme boli dobrým 15-minútovým mestom, ale máme jeden zásadný problém, a to je to, že mesto ako také má najmenej podielu zelene v rámci svojho katastra zo všetkých krajských miest a samozrejme aj okresných, ale to v tejto štatistike neukazujem. A veľmi sa to odráža na takom well-being tých ľudí, že akákoľvek malá vec, ktorú v meste urobíme, tak robí výrazný posun pre ten každodenný život ľudí. A v zásade to, prečo to by som už možno tuto dal ten hint, že prečo Trnava je tak možno, že trošku popredu oproti ostatným mestám, je to, že my nemáme na výber proste. My nemáme na výber, lebo to, čo sme tu dostali, je jedna na prvý pohľad mesto v krajine, ale tá krajina nie sú nejaké romantické políčka, ktoré sa nám tu okolo dejú a doplňajú tú zeleň, ale je to tvrdá poľnohospodárska priemyselná krajina, ktorá dáva v rámci ekostability výrazne minusové body oproti plusovým. Takže preto my
robíme to, čo robíme, lebo jednoducho nemáme na výber a musíme to mesto posunúť dopredu tak, aby sme ako tak aspoň dobiehali tie, ktoré svojimi prírodnými danosťami nemusia tieto veci riešiť. Nebudem tu spomínať úplne všetky mierky projektov, ktoré robíme, lebo robíme naozaj od úplne maličkých výsadieb po mobiliár, po malé plochy, ale spomeniem tu štyri také riešenia, ktoré sú zásadné v tom, že kde sa vieme my pohybovať dopredu tak, aby tá situácia sa zlepšila. Sú to zelené projekty veľkej mierky v extravilane, revitalizácie veľkej mierky v intraviláne. Snažíme sa sprístupňovať, čo máme k dispozícii, nejaké rezervy v rámci mesta a doteraz sa nevyužívali. A takisto sa snažíme riešiť projekty hybridným spôsobom tak, aby sme na jednej ploche vyriešili viacero problémov. Ja sa dostanem k tým veľkým zeleným riešeniam. Mesto Trnava nabehlo na to, samozrejme, tak ako som spomínal, že preto, pretože je to nutné. A začali sme riešiť obrovské, alebo na slovenskú mierku, a dovolím si tvrdiť aj na stredoeurópsku mierku, obrovské územia zelenej revitalizácie krajiny, kde na tejto poľnohospodárskej púšti priemyselnej, ktoré tu okolo máme, sa snažíme v rámci ideálnych alebo v rámci dobrých miest a vhodných miest prinavrátiť prírodnú krajinu plnú biodiverzity do nášho katastra. Jedným z takýchto projektov je napríklad 110 hektárové momentálne kukuričné, alebo neviem, či tento rok repkové pole popri riečke Parná, kde v budúcnosti, keď toto bude realizované, bude 60% pokrývnosť lesným porastom, lúčne spoločenstva, mokradné spoločenstva, prinavraciame, respektíve pridávame jedno prírodné rameno tejto riečke tak, aby meandrovalo, aby vytváralo prírodné podmienky, ktoré pôvodne v tejto lokalite boli, a snažíme sa teda dostať do mesta naspäť prírodu tak, ako možno, že v minulosti bola, aj keď jej teraz musíme pomáhať. Ďalším takýmto projektom je napríklad Kráľovský pasienok, je to na severe Trnavy rekreačná oblasť, ktorá momentálne je opäť len polom. Na severe bude nadväzovať na už existujúci malý rekreačný kúsok zeme Štrky, ktorý sa nám podarilo minulý rok rozšíriť o opäť kus pola, kde sme cez na konci minulého roka založili nový zelený pás a zelený park prírodný, a túto v zásade sme vysúťažili s veľmi dobrým českým ateliérom projekt, ktorý nám do územia dostane opäť skoro až do centra mesta alebo do vnútra mesta výrazný kus dobrej zelene, ktorá nám možno, že pomôže sa dostať ďalej v rámci tej ekostability, ktorú toto mesto potrebuje. Ďalšou takou témou, ktorá bola na druhom mieste, je revitalizácia sídlisk. Trnava je v zásade, má také tri základné sídlišné alebo sídlové typy. Je to centrálna mestská zóna so stredovekou zástavbou v rámci hradieb. Potom tam máme nejaké zóny rodinných domov, aj historických štvrtí takýchto, čo je napríklad Špiglsal alebo Kopanka. A ďalšou masívnou takouto typológiou zástavby sú sídliska z druhej polovice 20. storočia. Tieto sa snažíme jedno za druhým revitalizovať tak, aby opäť sme dostali
nad vodu tie prostredia. Všetci tieto sídliska poznáme tak, ako sú po celom Slovensku. Sú nedotiahnuté momentálne medzi tými bytovkami. Sú neidentifikovateľné trávnaté plochy s nejakými stromami a veľmi, veľmi často poddimenzovanou infraštruktúrou akoukoľvek pre vyžitie ľudí. Za posledné roky, tak ako už v doobednej prezentácii bolo spomenuté, používame architektonické alebo súťaže návrhov, ktoré nám overuje Komora architektov na jednotlivé sídlišné útvary, kde ideme od veľkosti, povedzme niekoľkých dvoch, troch menších dvorov až po tento náš projekt, ktorý máte momentálne na obrazovke. To je niekoľko hektárová záležitosť deviatich prepojených dvorov jednou centrálnou osou, ktorú teraz spracovávame. Momentálne už je to v povoľovacom procese na územné rozhodnutie, kde sme komplexne riešili verejné priestory a medzipriestory medzi týmito klasickými bytovými domami na takomto veľkom území. V rámci takýchto projektov sa tam rieši od zelenie, od vybavenia športového, rekreačného, voľnočasové aktivity ako beh a samozrejme v každom takomto projekte riešime aj vnútrosídliskovú cyklodopravu, respektíve cyklotrasy, ktorými popredkávame všetky tieto sídliska. Ja si dovolím tvrdiť, že to tempo, ktoré sme nasadili, je také, že ak by sa všetko podarilo, tak za 15 rokov máme spravené celé mesto a ten posun tam bude výrazný. A opäť poviem, že robíme to hlavne preto a preto to robíme takýmto tempom, lebo naše mesto jednoducho nemá také prírodné danosti, ktoré by obyvateľom ponúkalo nejaký escape z toho ich najbližšieho priestoru, v ktorom bývajú. Tuto sa dostávam do takej tretej skupiny, kde je toto je príklad toho, čo sprístupňujeme niečo, čo v minulosti nebolo sprístupnené. Je to zaujímavé, je to paradox, ale na väčšine Slovenska ešte stále je úzus taký, že škola je škola, brány školy sa zatvoria po vyučovaní, respektíve po družine a deti sa rozprchnú domov a je vybavené a akurát v školskom areáli je jeden školník, ktorý tam pozamýka všetko a vybavené. Trnava išla úplne opačným smerom v poslednom období a práve opäť preto, aby sme dostali do jednotlivých štvrtí čo najviac vybavenosti na voľný čas a na trávenie voľného času športového. A to je to, že sme otvorili školské areály verejnosti po hodinách školy. Čiže každý jeden projekt, ktorý teraz robíme, revitalizácie školských areálov, sa robí s tým, že nerobí sa len s vybavením pre tých študentov a pre tých žiakov, ale robí sa s tým na mysli, aby to bolo pre akúkoľvek vekovú kategóriu, pretože či už cez víkendy alebo po škole, jednoducho sa všetky tieto trnavské areály sprístupňujú verejnosti v rámci klasických nejakých otváracích hodín a dokázali sme takýmto spôsobom tam, kde nemáme nejaké zásadné územné rezervy, posunúť vybavenosť v rámci zastávaného územia úplne niekde inde, ako by bola, keby sme nepoužívali tieto areály. Teraz sa dostávam k takej téme, ktorá je to, čo sa snažíme robiť skoro pri každom projekte, a to je to, že
ak už nejaké územie riešime, tak sa snažíme vyriešiť tam úplne všetky problémy, ktoré by sme mohli. Toto je príklad nášho, alebo zadanie znelo nájomné bývanie. Mali sme lokalitu, ktorá bola určená v rámci územného plánu ako na výstavbu bytov. Mesto sa rozhodlo teda, že ideme do toho a bude to nejaký náš pilotný projekt. Ten pilotný projekt teda je na území, ktoré vidíte, ktoré je na príjazde do Trnavy. Je tam nejaký autosalón, štvorprúdová cesta, vyasfaltované chodníky bez nejakých zásadných stromov. Naľavo vidíme veľké parkovisko a pár stromov za tým už kolónia staršej výstavby rodinných domov. To zadanie prvotné, to nájomné bývanie sme tým pádom rozšírili o park, o šport, o relax, aby táto celá lokalita úplne zmenila charakter. A keď vstupujeme do toho územia s tým, že všetci dobre vieme, že v rámci miest, aj Bratislava to vie, kde sa im to stalo, už na tej Parkovej ulici si myslím, keď si dobre spomínam, kde miestni obyvatelia neboli úplne nadšení s tým, že mesto chce vstúpiť do stabilizovaného územia s nájomnými bytmi, tak v tejto lokalite aj po zverejnení boli len pozitívne ohlasy. A to je práve preto, že popri nájomnom bývaní a komunitných priestoroch, ktoré vznikajú v rámci toho objektu, tak riešime aj chýbajúce športové zázemie, to je tá klietka uprostred multifunkčná, ktorá napriek tomu, že je pri štvorprúdovej ceste, ktorú my nezmeníme, lebo je to jednoducho prívádzač do mesta, tak tým, že sme to zaklietkovali, tak sme spravili plnohodnotné, na malom území plnohodnotné športové vyžitie pre lokálnu komunitu, s tým, že sme zásadne posunuli aj tú zeleň. Zrušili sme to parkovanie, ktoré tam bolo tak plošne, ale na druhej strane paradoxne sme plus minus taký istý počet parkovacích miest sa nám podarilo dostať do tej spodnej časti pomedzi stromy, ktoré ale skôr teraz bude orientované povedzme pre návštevy, respektíve pre lokálnu komunitu a je oveľa menej invazívne ako to plošné vyasfaltované parkovanie, ktoré tam bolo pôvodne. Takže a samozrejme v rámci tohto pásu je vyriešená akákoľvek doprava, či už pešia a udržateľná doprava, či už pešia, alebo je tady preťahnutá cyklotrasa. Sú tam zapracované aj zelenomodré riešenia alebo vodné prvky, poviem to tak, vodné prvky, ktoré opäť mesto dáva do popredia kvôli zmene klímy a kvôli tomu, že jednoducho to naše mestské prostredie musíme posunúť výrazne dopredu. Takže toto je na malom území je príklad toho, čo sa tiež snažíme dať dokopy a to je to, že ak niekde vstupujeme, tak naozaj snažíme sa do tých jednotlivých našich projektov dostať úplne všetko, čo sa nám tam podarí napratať. Od sociálnych projektov v rámci komunitných centier, bývanie, športové vyžitie, zeleň a takisto mitigačné opatrenia v rámci zmeny klímy. Čo sa týka ďalších projektov, je ich strašne veľa a ja by som len povedal, že je to ešte nejaké 2-3 roky a dáme von oveľa väčšie projekty po tomto pilotnom, čo sa týka nájomného bývania.
pripravujeme schémy alebo pripravujeme územia v rámci nového územného plánu alebo úprav existujúceho územného plánu, kde podkladom budú veľké urbanisticko-architektonické medzinárodné súťaže, kde máme k dispozícii okolo 160 hektárov. Keď tu máme Petru, tak dúfam, že aj ich tým bude sledovať, že čo sa v Trnave bude diať, lebo dávame čoskoro von 160 hektárové územie pre masterplán, ktorý bude podkladom pre zmenu územného plánu, respektíve nastavenie územného plánu v tomto území, a chceme to samozrejme nastaviť už úplne inou kvalitou, a to je samozrejme veci, ktoré sú v zahraničí už úplne bežné. Úplne iná kvalita ulíc, úplne iná kvalita bývania, mierka bývania, úplne iná kvalita zelene, verejných priestorov a občianskej vybavenosti, respektíve akejkoľvek vybavenosti pre ľudí. Takže to som si len tak na záver pomohol príkladom z Kodane, kde chodíme s našim tímom, alebo čo je jeden z príkladov, ako sme sa boli dovzdelávať, a veríme, že nám to pomôže k tomu, aby sme Trnavu posunuli úplne niekde inde v najbližšie roky. Díky moc. Ďakujem veľmi pekne. Celkom slušný potlesk. Hej. Ja som si uvedomila, keď som počúvala tie predošlé prezentácie, že sme sa pohybovali v rôznych úrovniach. Peter Netry, ktorý prišiel s takouto tým kanivom tej cyklistickej infraštruktúry, potom Oto Nováček, ktorý hovoril o tom, aj možno aj o viacerých makrodizajne a mikrodizajne, o prvkoch, o manuáloch, o určitej priestorovej regulácii. A vy ste prišli s pohľadom plánovača, hej, a ja som celkom očarená, hej, čo som tu videla. Veľmi pekné axonometrie, veľmi pekné vizualizácie. Akým spôsobom predávate obyvateľom v úvodzovkách, predávate obyvateľom tie vaše myšlienky? No, úplne najdôležitejšou časťou je tá participácia, ktorá musí začať už pri tvorbe zadania pre súťaž návrhov, čiže tam prebieha prvé kolo. Ako náhle prebehne a máme výsledky, povedzme, súťaže, alebo aj ne všetky projekty robíme súťažami overenými komorou, ale aj obchodnými, čiže vždy v jednotlivých stupňoch sa snažíme do toho zapojiť lokálnu komunitu cez výbor mestskej časti a komunikáciu cez to, alebo samotné verejné zhromaždenia s občanmi, kde preberáme. Niekedy to nie je príjemné, ale keď sa to absolvuje, tak tí ľudia sú radi, že sa s nimi aspoň rozprávalo a že sa mesto snaží s nimi rozprávať, a tým pádom aj ten výsledok alebo to, čo chceme im predať, tak je oveľa lepšie zobraté z ich strany. Ono to zaznelo od pána primátora, že Trnava je prvá, má ten počet vlastne veľmi vysoký súťaží architektonických. A moja otázka je, že či tie výstupy z participácie sa stávajú súčasťou zadania pre takéto 100%, súťaže. 100%. My to máme okay. Ako pevnú súčasť tvorby zadania, čiže hlavne vnútrobloky je to veľmi dobrý zdroj informácií od lokálnych obyvateľov, čo od stola sa z nejakej kancelárie nedá urobiť. Takže je to super vec. Ďaká. Takže teraz je priestor ešte na jednu, dve otázky, ak niekto má dvihnutú ruku. A tam je niečo napísané, to bol signál. Áno, kolega mi hovorí, že ešte mám spropagovať jednu vec, ktorú sme spustili, a to je web Plánuj mesto, kde to je súčasť tej participácie, kde už online sa ľudia môžu zapájať do nejakých nápadov, ktoré potom mesto analyzuje a snaží sa to posunúť ďalej, takže... Nevidím zvihnutú ruku, a takže skôr, než pôjdeme ďalej, tak sa spýtam poslednú otázku ja. Čo vás teda tá participácia naučila? Vás ako mesto, samosprávu? Trpezlivosti. OK. Dobre, ďakujem veľmi pekne ešte raz. Nech sa páči. Hej.